Dobrý deň, priatelia. Dnes máme sobotu. Marek už prišiel z práce. Steli sa hneď na to zobudila. Mne by ešte tak dobre padla hodinka spánku. No, čo narobím, keď tam tá buchta malá už je hore. No, ťap. No a zobudili sme sa a hneď ako sme sa teda zobudili, tak som jej dala pyžamko a posadila som na nočníček a zase sa vypíšala. Za včerajší deň 4 cikaničky do nočníčka, dnes hneď sa vycikala, ale potom vlastne asi za 20 minút na to sa znovu vycikala, ale to už na taký úterák. Momentálne je Steli na čakacej listine, pretože ja jej chystám kúpel, nakoľko včera, aj prevčerom, aj predprevčerom skoro stále bola bez plienky a dala som jej teraz plienku iba na noc a totálne je zase zaparená. Takže robím taký odvar z dubovej kvory a dúfam, že to pomôže, lebo má to dosť červené a musím jej to dať dnešný deň totálne do poriadku. Inak mama mi včera hovorí, že či ju nedáme do lavora, ale ja už som to skúšala do takých dvoch, čo máme doma a nezmestila sa tam, ale našla som ešte tento zelený dnes v technickej, bol tak zastrčený pod vecami a ten mi príde taký väčší, takže skúsim ju dať do toho. Helec, budeme tu mať potopu. Dneska ako náschval musí byť vonku chladno, by som ťa dala von. Kde to ty si, Stella? Na obede. Ahoj. Čau. Dobrý deň. No pre istotu, dobre? Mama ťa už vyštengrovala dosť s tou kofolou. Krásny dobrý deň, milí priatelia, ešte raz, ako vidíte, už som hore, prespatý po nočnej. No, prespatý, koľko som spal? 3 hoďky? Asi 3 hoďky, takže nič moc. A zobudil som sa veľmi, veľmi hladný, aj ňufko bola hladná. Takže sme zhodnotili, že poďme sa naobedovať rýchlo sem do Teska. Takže sme si dali kuracie soté a rezeň, dobrú kovču. Teraz ideme domov, ešte vlastne ideme na poštu a ešte ideme pozrieť niečo do Exist Sportu, Ľupo hovorí. Potom ja domov rýchlo postriam video a ešte musíme ísť niečo poriešiť, vybaviť do mesta. Samozrejme vás zoberieme so sebou. Ahojte. Ahoj. Ako sa vám darí? Výborne, lebo sme bez plieničky. Prečo sme bez plieničky? Pretože Stelinka po prvé je zaparená a po druhé preto, lebo nechceme plieničku. A je oveľa, oveľa kľudnejšia. Čiže pol roka môjho života som pretrpela kvôli plienkam, áno? Boli sme vám na tej pošte teraz a tak sa tam na mňa z toho okienka usmievali tieto dva žreby, že som neodolal. A pani poštová pracovnička, keď mi ich podávala, vraví, že veľa šťastia vám prajem. To som sa ešte s takýmto prístupom nestretol. To znamená, že nám tu zaželala veľkú výhru, hlavnú v hodnote 10 000 eur, za čo si v dnešnej dobe nekúpite nič už. No, na zdravie. No, ďakujem. Tak ideš. Škrky, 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 škrky. Zatiaľ máme raz 1000. Áno. A raz 2 eurá. Áno. To je nič moc. Čo si to vybrala? Nevyhrali sme. Nevyhrali sme prvom, žrebe sme nevyhrali. Ale ešte je tu nejaký olympijský bonus. Dobre. Olympijský bonus, Telinka. Keď nájdeš 3 rovnaké symboly, čo sme už teraz nenašli. Mhm, dobre. Priatelia, výborne zatiaľ funguje naše odplinkovávanie takzvané. Vidím, že sme nič nevyhrali. Nič sme nevyhrali zázraz. Tak, zázraz, ďakujeme veľmi pekne. Ale ešte máme jeden olympijský bonus. Počkaj.
Ešte máme bonus olympijský. Lukostrelec, lukostrelec, činkár. Nevyhrali sme, hlavno sme vyhrali zase. Hlavne, že sme zdraví, šťastní. Hlavne, že 2 eurá stojí žreb. Nikto ťa nenútilo ho kupovať? Nútilo, ja som chcel zažiť to vzrušo, že... A bolo to? Bolo. To, čo si očakával? Dalo mi to dosť, ale lepšie je ísť do kasína radšej. Ňufo. Môj foter bol gambler, tak... Tieto... Tak aj muža povedať gambler. Tieto slova sa mi nedobre počúvajú. Pani Liečka je tu. Tu je. Som. Tu som. Dovideň. Došli sme sa tu na chvíľku ukázať. A Stelinka medzičasom pustila do gatí. Vlastne doslova. Do gatí. Jej. Lebo nemala plieničku, nakoľko sa luftujeme. A babička nám pomohla oprať bodinko. Hej, opa! Opa! Tatovi! Priatelia, to som ešte nezažil, aby skoro 9-mesačné babetko skoro samé chodilo po Eurovej. Ešte neni. Skoro 9-mesačné. No, má len 8,5. To je skoro 9. Tak hovoríme to presne 8. Pozrite, ona sa už jednou rukou pridržiava maminky a už vlastne skoro sama chodí. Poď tak z diaľky, to bude lepšie. Poď tak z diaľky! Sledujte to, no to je neuveriteľné. Jak naľahko je v tých botičkách. No kam ideme, váženka? Kam ideme, váženka? Kúpiť plavky. Ideme kúpiť plavky. Ako ste videli, psov sme odnesli na prázdniny k babičke. Nech si od nás trošku odpočinú. My si ideme pozrieť plavky, lebo potrebujeme plavky. A okrem toho ešte bola, čo sme mali kúpiť. Čo sme ešte mali kúpiť? DM-ka niečo. Kúka, ty šučko. Stela? Koľko je hodín? Koľko je hodín? Už je tma, už vlci zavíjajú. Lebo, čo sme robili v Eurovej? Chodili od obchodu k obchodu a hľadali plavky, ktoré nemali. Takže potom sme nakoniec našli pre mňa v Sports Directe, ale pre ňu Fio sme nenašli. To ma trošku mrzí. Nemusí. Ale... pôjdeme zajtra? Poďme zajtra tam. Poďme. No poďme. No poďme. Poďme zajtra tam. Poďme, tato. Poďme zajtra tam. Ja sa teším. Tak ideme.